Tá tudo errado. Não vai. Takže pekne vítam všetkých gromákov, chlapci, na celom svete a hlavne na Slovensku. Tento live by som zahral. Tento live ide, neviem či je v Anglicku, ale myslím, že je v Anglicku. Norbert Milanský. A len za to, že tak sa stará o cigánov a nikto iný toľko sa nestaral, jak on, si zaslúži našu pochvalu všetkých cigánov. Takže dneska Norbert Milanský, tebe ide toto skladba. A dúfam, že si ju pustíš na plné pecky. Na plné pecky si ju pust a s manželkou si zatancuj, lebo toto je dobrá na tanec tebe, na oslavu. Že si vyhral zase. Nepúšťaj ten sprej. Zatvor dvere. Takže tento live ide do Anglicka. Norbert Milanský. Pre neho teraz zahrajem jednu skladbu takú do nalady. Za to, že toľko, aby sa už nezlostil toľko, lebo už vyhral, už nemusí sa zlostiť. Norbert Kajsel. Takže toto skladbu venujeme jemu za to. A patrí mu veľká vďaka za všetkých cigánov. Takže my mu tým ďakujeme, že sa toľko staral tých cigánov, lebo naozaj nikto toľko lajfy nerobí, jak on. A sa staral všetkých cigánov, chlapci, naozaj, to není sranda. Vidno, že má srdce a že má dobrú rodinu a že chce, že by všetky rodiny dobre žili, že by sa mali dobre. Takže tento live, ktorý teraz zahrajem, toto pesničku. Takže toto skladba ide jemu až do Anglicka. Je to trošku zrychlená, ale normálne je to taký slaďačik, taký veľmi pekný. Ale je to na dobrú náladu, takže Norby, zober si ženu, deti všetkých, pusti na plné pecky, Norbert Milanský. A prosím všetkých, aby zdieľali, že by sa dostalo ku nemu. Takže Norby, zober si ženu, deti a začnite tancovať, pusti na plné pecky na repraky. Vtedy budeš dobre počuť. No ako na eci keles. Ma je bisterea, je pro volby, je pro Roma. A eci keles. No ďaž čavale, zdelím keren, kada avina je celá čore. Ide derby. Thank you.
zavoláme si ešte raz, takže Norbert Hmidanský pre teba ide, pre tvoju rodinu celú. Chlapci, Norbert Sopenes prekladavý. Norbert Milanský, Sevo z Jančíka, Seru z Derby. Thank you.